Ahojte, milí priatelia. Chcel by som sa s vami podeliť o moju poslednú skúsenosť, kedy som išiel do Košíc na jedno veľmi pekné podujatie. Tí, čo ma poznáte, viete veľmi dobre, že mám rád aktívnych a kreatívnych ľudí. Jednalo sa o podujatie, kde sa mali predstavovať mladí kreatívni ľudia, teda nie len mladí, ale aj starí, so startupmi. No žiaľ Bohu, som sa tam nevedel dostať aj z toho dôvodu, že schody a ostatné bariéry mi nedovoľovali tam prísť. A práve na túto tému by som sa s vami chcel dnes porozprávať. Nesúvisí to teda len s bariérami tohto jedného miesta, ale naopak tie bariéry vnímam, zvlášť teda odkedy som sa ocitol na vozíku o mnoho viac. Ale mám na mysli teraz aj tie mentálne bariéry, ktoré sú častokrát ukryté v našich srdciach, našej mysli, nazvi to ako chceš. A práve o týchto bariérach by som sa s vami chcel baviť. Akým spôsobom dokážeme odbúrať tie svoje vlastné bariéry, ktoré máme v sebe, v našich mysliach. Budem veľmi rád, ak sa so mnou podelíte o vaše názory do komentov. Každopádne na túto tému chystáme jeden celkom zaujímavý príbeh. Tentokrát bude vymyslený. Dôležité je, že tam budú nástroje, akým spôsobom si dokáže človek tie vnútorné mentálne bariéry odstrániť, respektíve nahradiť ich niečím, čo nás môže posunúť za tým, povedzme, po čom túžime. Ak samozrejme za predpokladu, že tam niečo také je. Čaute.